No není tu. Tak asi je v koši. A tam aj patrí. Je to nechutný umelý hnus. Ale ty už prosím byť taká suchárka. My si najradšej už bola v kostole s tým tvojim idolom. Prestaň. Čo vlastne máš s tým Bohušom? To čo ste dali do tej štrudle? Jablka, cukor. A to chceš povedať, že som zahryzla do jablka alebo do cukru a vylomila som si na tom zub? Bože, mami, ukáž. Ale čo chceš vidieť dieru? Koľkokrát som vám hovorila, aby ste nedávali do štrudle orechy. Ale nie, vždy vám tam padne nejaká škrupina, vždy. Ale veď tohto roku nemáme orechy, tak... Ivana, ale veď nejaké sme našli, nie? Ivana. Vidie, že ma zase nikto nepočúva. A potom vyzerám takto. Vy ma dokaličíte, vyzerám ako Baba Jaga, hej. A oni sa ešte smejú. Bavte sa, no výborne. Vôbec to, mami, nie je tak. Ale takto nemôžem vôbec ísť za Bohušom. Vyhoďte tú prekliatú štrudlu niekam do koša. Maminka, pozri sa, zavoláme zubárovi, ten ti to spraví raz, dva, je to len taká malá dieročka, poď. Malá dieročka pre Boha. Budeme mu hneď volať, to ti spraví. Ja sa toto zhorí v pekle. Môj niekto vylomil babke sú. Ale nesmiejte sa, veď sa mohla zadusiť. Prestaňte. S kým si stále vypisuje? Nový frajer? Nie, ona si so Svetlenou vymieňa fotky tých svojich haraburt. Lídia jej posiela vankúše ozdobné a Svetlana jej posiela topánky. Ahoj.